Ja si mi na to hodil. Čo? Ja som si tam dal mobil. Kde? Na video, tam kde som hodil bundu. Čo mám bundu? Ty si geniál. Ja tu máš video, fakt. Že tu máš vlastne tú Ameriku takú ako polone, no nie že neistú, ako istú máš, ale... Komplikovaná taká, neviem, či by som... A tak odchádzaš až v auguste, že to má akože čas vyriešiť je, doriešiť to, ale... Bolo tak akože vedieť... Ako, nič to nejako na veci nemení. Ale áno, no, polovica z nich vie, kde idú. To vlastne hľadí ti tá komplet všetko, teda od cesty až po... Radí mi to americká vláda. No. Neviem, čítal som o tom, že to bola tá ponuka chodila aj... Myslím, to keď sa na násienky dávali, ale to nikto nepozeral. To fakt? No, viackrát to asi bolo. Takže vy vidíte o tom ako... Treba sa trošku akože okolo toho asi viac zaujímať, lebo niektorí ľudia čakajú aj na Gimply, že všetko sa spraví samo, ale to sa nespraví. Okay. Ďakujem. A sme sa bavili, že aké, či je porovnateľné, ja neviem, že dobre, niekto dostane priateľskú pochválu za nejakú, ja neviem, že dobre, vyhrali krajské kolo v volejbale, ale potom keď porovnám, že koľko vy musíte vynaložiť energie do toho dofe, už na tej dajú to, dobre, bronzová úroveň ešte je taká, ale to striebro, zlato, tak podľa mňa tam by mohlo byť ešte aj niečo z tohto hľadiska, že by sa tiež mohlo zohľadniť. My to väčšinou dávam, že tí noví ľudia, ktorí sú ocenení, tak tam majú napísané, že aj poliaktívny dofe, ale zasa podľa mňa každú expedíciu absolvuje. A keď väčšinou to si mňa zase je predtým, no to je zase tiež také, že to si nikto neuvedomí, že tak... Keď to skôr, že 4 dní v prírode, no ale... A mne stále nenapísali, že či ma príjmajú alebo nepríjmajú z minulého roka. Asi poznám odpoveď. Niekedy sa stane aj spam. Vypneš to, Alex? Čo? Vypneš to video, lebo si to dal tak, že vôbec nič nevidno, ďakujem. Je vidno však. Skytni to. Bolo sa to bolo vidno. A ako, že som to urobil iba tak, lebo ja som to nič neočakával, že som to vyplnil, že... Zarobil som 8 libier. Ja no, premyslí si, kde si láhnuť, ale to skúšaš nejaké, ak by si sa... Čo ti jebe? Vieš, vy ste vrali, že medvedia? Bol. Bol? Áno, to si bolo. Oj, bejbe. Prečo? Krista. Je to jedno. Poďte. Je to jedno. Tam poďte ďalšie auto a pokusím dvaja. A prečo? Nie jesteś kurczaka, że się oheň dwa. Jesteś jebutý. To si nedorobený, debil. Vlastne máš kurko, že si priebaný, nedorobený debil. Dobre, tak zástup, nevedeli sme. Tak to zástup bola, nie? No jebe, tak zástup predo mnou bola, to už jebe. Je to jedno, ja opiči, ale to sa správa, je to jedno, ja opiči. Nie, ale asi sme aj my chytní. Je tu zákaz asi pálenia. Nemôže. Aj tu akože zákaz... Ja opiči, ja tam nese. A oni tu jedou, ja prejdem, ja opiči, aj. Ale my sme tu... Tie špičky, všetky. Nekúrte, Dnes pršalo, takže je mokro a keď sa pozriete, tak vidíte, to ste takto dookola, tak to bezkonečne na vodu. Bacha, tam sú tí topánky. Ale čo príde druhý? Ja ju nese, je to jedno. Spáť, ja taká
od toho, čo opri druhý, vieš, tak ja nechal o Zastavíme to pauze. rýchlo, len necháme to trošku, nech to na silu nebudeme nasilovať, ešte niečo nechytí. Dobre. Čo pán? Potom to zastavíme. Już musí sa kúriť boha, Krista mazo. Budú sa to týkať. Skajte. Nie si crazy. Skajte, iba pýtam. Normálne. Ja som si potom či auto, lebo dymí vám do neho. Ako, pojedu. Kde by sa spať? Cez noc. Prosím? Cez noc bude spať. Stanovať asi. Tu? Nie. No to jebe. No pána Boha. Boh ma zachoval. Si pripadne od Ty kakot. Zapálte. Tak, ja som... Ale máme sprej na medvede, takže som v pohode. To ti môže, nemôže. Keď sa nebudem traktora, čo nás vyťahám, tak použať. Nerozumiem. Že keď sa nebude môj traktora, je tam na okrinočku, a neboja medvede, tak telo sa tvojho spreja sa bude mať isto. Ibo. Vidíte svinia. Dobre. Dá si podívať. Máte to, ja nemám to sebe. Mám To je baterku. voda Boha. Podržať? Ja Podržať vám to? No, tak, niekto. Horí? Horí. Varím. To som ešte nevidel. To máte pýtavku. Ale ty nemám do auta, budete mať napaknuté, ako To nepoznám. nevadí. To je preto na auto. Vy robíte priamo tu, alebo? Bojíš sa trasu. A videli ste tu niekedy medveďa? Vydávate? Už nespal. Iba kvôli tomu. Už nespal nikdy v živote na zemi. Už poslednýkrát. Prvý a poslednýkrát. Nie, to už nie. Máte každý deň. Každý deň vidíte. To je iba núdzou, keby náhodou sa tu niečo stalo, tak aby sme vedeli. To je iba najviac. Áno, jasne, to je iba tak núdzou. Koľko by si tam typoval? 15. no to. Á, nepočkaj, 15. Aj to. Však mám viac fúzov, jak ty. Jedno, že... Kakot, ale keď si to zmátaš bolo. Nie, tak normálne. Ty nehrát, dajme chalani, dajme zma... Ja som kokot, ale dobre ty máš. A nie, netrát. Pozri, máte si, dobre. Po 15 rokov máte všetci? Čo to? Či máte po 15 rokov všetci? Ty mám 18. Čo? Ja mám 19 už. Maj som. 11.5. Ty kokos. Ale chuj, aj ty mám rozhodok, a to tebe neverím. 17 majú, nechápem. To, on? Ty boha. To je na škole? Tak bakti. Jedine, ak môžeš zobrať túto baterku, pozri, ako svieti. Ale tam ešte pitná voda, ti to ťa brať? Bo to ja si jebe, dlho. To tak nechodí. Pána Bohu. Maťo, uhasím to noheň? Ešte nie, to Však sú tam zemiaky. Však to zhasí za chvíľku. Však to hlavne potom ošíme nejako, dobre. Budeme jej pomôcť. Pána Bohu. On je spadne, vnúka. Ak to budú nejaký jeho výjony. Chalani už idú spať ostatní. Ježišmaria. Koho zvole tam spí s nami, či spí hore? Čo? Koho tam spí s nami, či hore? Ďakujem pekne, že to má hore celé na poschodie. Nemohol ísť tam spať? Vôbec nebude oddym. Zemiaky. To má zemiaky. Tam zemiaky. Joši, zemiaky a čo? Ale však zemiaky sú dobré, sú dobré. Ale nie ošťaté. Odkiaľ to vlastne vie, že to niekedy Všetko treba skúsiť. Takže mám vyskúšať. Inak zemiaky sú inak močie stále. Joj, Aďo, tie šnúrky, ak si tam oškvaril. No skôr som tam... Volá vás spolujazdec, že už máte ísť. Počujete? Tam sedí v aute. Si ho tam nechal. Majko! Hej! Že už ste ísť? Že už chce ísť dole, vraví. Už má dosť, už dlho čaká. Že chce ísť spať na chatu. No, ja som taký rád. Ja som dokázal, ale hovorím vám. No, krásno prajem. Ideme to hneď uhasiť a No. vy asi môžete Už tu bude zima, už tu nebude teplo pri tom. Už treba aj spať, no. No. Už je veľa hodín, Mac sa prebúdza. Skoro 8 vás. Prosím? Skoro 8 hodín. Hodín? No. Máš? Jo.
10. A nikto nevie. 10 už bude. No, je to svinia. Je to krásne. Tak je spať. No. Asi už pôjdeme. No tak zajtra zase skoro stávame. No. Musíme. Ideme kráč. A kde? Ďalej. Ideme po SMPčke celú prejsť, tak máme takú dlhú trasu celkom, no. Chodíte veľa turistov po SMP? Á, boho. Piču. Počkať, streda a čo? Že streda jebať treba. Dobre, merha už jednu. Chlede ďalej. Ivan to pánky. Božo. Počkaj, čo robíš teraz? To ešte viacej zvršíš. Veľký auto, čip, v nohy, čiara. Počekajte ma, aj do piče. Nie, teraz pozor moje auto. Ešte nie, jeep, taký môj jeep, veľký. To už tu behal. Ani zasvieť. On tu už, ani zasvieť. Nie, Ale on to už bol okolo nás. On tu už bol, on sa usmieval sa na nás. ale chodí riter, ako chodí obzornosť, nás pozná. A už boli dvakrát. Boli a usmievali sa, to je pravda. A už sme opekali vtedy, keď tu boli. Oni tu už boli. Oni nám otvárali tam bránku. Jakú bylku na otvárali. Židak, Však tebe. Si mi poznal. Ja som namotal bránku. A púšťal. Áno. Židak, si vieš? Máte, voliče. Ďakujeme za návštevu, pekný večer. Díky za pomoc, do roboty to maj. Maj sa. Veľa šťastia v robote. No, bože, poprať, veľa. Streda. Do roboty do Eva. To je základ. A teraz potom. No, radšej. Co tam? Ešte raz si říkať nehodovo. Proste beru to. Ale nie, ale to neboli podľa nás zamestnanci. Lebo mali tam aj detsko. Tak či tak zásne. Mali tam aj detsko a nemali žiadnu... A nemali žiadnu... Bolo špezetka. Á, dobre. Nie je to kontrast, sú tie opity. To sú naši, jo, aj kamaráti. Á, to už. Skôr chyštajte mi tú slámu. Skôr bude naraz. Nie, nejdeš sa. Čo teraz? Čo do manuál? Tak máš tie karty? Bezplay. Si ma sa vybavil, ja. Mám matču do vybal. Poďte všetci. Poď na svieti, či to? Áno? Matúš, si to ty? Á, Matúš. Bože. Ale už chceme spať. Kudaj ty spať, my už ideme spať. Si vám poradil, že si máme sem sme šli, aby si mal pokoj, že nás nemusíš kontrolovať a my už chceme spať, vieš, tak zásneme a... Zastne mobil, lebo ťa vidno. Prosím? Teraz som šiel na okolo, povedu mobil tvoj. Tak lebo... No a? Tak ho vypni. Zakázané? Nie to jedno. Nie to nevadí. Ja ho vyči chlapci. A to ty máš vedel lákať, či ako? Nie, idiot. Nie. Neguľ mne, nie to jedno. Myslím, že jeba sa čo možné. Ale neguľ mne. U lesníkovi, keď ja... A my sme sa báli, že lesník, my sme to všetko zhasili. Počkaj, keď lesník, ticho. Ja už nepôjdem ďalej, ale sa pozriem na vás a vy všetci ste rozprávať vo veľkoboha, ale to jeba si. Tak buďte, tak ticho buďte. Ale prečo nemôžeme byť kvôli lesníkovi? Lebo sa musíš pokutu? Za čo? No to nemáš to robiť, boha, ne? A však toto je značené na mapy CZ, sme to Nemáš čo robiť ty. Ani ty, ani ja. Ja môžem. Ja to robím. Ja môžem. Ale vy nie. Vy musíte byť tichučku. Krásne ticho. Ja idem na aute. Ako som debil. Tak si nám povedal, že keď pôjde auto, tak sa máme schovať. Áno. Alebo ticho. Hej, poďte som. Ja som išiel na aute a to sa trošku vyššie. Sa ide v aute. Počujem na chvíľu. Jeden húk, druhý húk. Tak máš dobré uši, ale. Piču. Áno, pán.
Dajte sa kľudne. Ale lesník tam nebude čakať na nás. On prejde a on nebude vedieť len. Bo to kursi, Krista. Plus však A sme... keby sa máš lesníkov, že to nič zle nedieje, že pohodne. Ja si jebe, ne? Ja zle. Dajte kľudne. Čo ti máme dať? Dajte chlapci, dajte mi ono. Čo chceš? Ono. Nemáme. Počkej, máme? Dobre. Nie, nemôže. Nemôže sa to fajčiť. Ja skúšaš raz. Nie, Krista sa uhodil. Ej, vonku budem zapaliť. Nie, semka. Ty si lesník určite. Nie, ja hej, Lesník do A ty nemáš v aute? Nemám. A však veď to vonom však tam, ako na Nejde. To je predsa na auto. Darujím ti zapovedať, že už nás necháš spať. Ja vás Budeme aj. skúšať? A buďte ticho. Dobre. Počkaj, a čo máš? Čo? Jozef. Jozef. Ale nefajte, teraz si som na piču. Nemám, bohužiaľ. Nefajčíme nikto, nefajčíme. Neviem, akože my ešte ideme na 2 dní, ne? Zápalky ti nemôžem dať, iba teraz ti zapaliť jeden tam pri ohni. No, počkaj, zase Dunka. Nič to nebude Dunka. Nič to, semka je vaše Dunka. Tu nebudeme? Nie, nebudem vaše semka Dunka. Ale tak zase Dunka, ak ja to vypadám, semka Dunka. Nepôjdeš ty už. Nie, neboj sa. Nie. Zapalíme a... Pôjde, zapalíme. Tak, teraz spať. Do roboty. Teda, do roboty treba.